Ahojte, toto som ja a môjim životným snom bolo vždy pomáhať zvieratám. A toto je Vicky. A Vicky dostala skvelú ponuku, s ktorou ma oslovila. Ideme nasadať do dodávky, do ktorej ideme naložiť 400 kg kvalitných granuliek. Keďže som tento rok súčasťou Coca-Cola kampane aj ja, ktorá robí výzvy v podobe Darujme sa, jedna z mojich víziev bolo navštíviť útulok, čo mnohí z vás aj spravili. A ako sme dopadli my, to uvidíte v dnešnom videu. Tak sme s ľudskou pozbierali všetky veci do útulku, nasadli do auta a vybrali sa na 2,5 hodinovú cestu do Brezna. Takže my už sme tu, ako môžete počuť, havinky už štekajú. A ideme im zaniesť najprv to, čo máme tu v aute a potom príde veľké prekvapenie. Takže ideme im najprv povedať, že máme niečo malé a potom zrazu... A tu už máme teda náš útulok, do ktorého ideme. Dôvod, prečo vám ukazujem tieto zábery, nie je, aby ste ich ľutovali, ale aby ste im pomohli. Pretože čakajú práve na vás. Chcela by som vám ukázať, aké krásne psíky majú v útulkoch. Ale nechcem sa baviť o ich vonkajšej kráse. Skôr o tej ich vnútornej, pretože tieto zvieratá vám vedia dať toľko lásky za to, že im poskytnete teplý domov a kus svojho života. Chcem, aby útulky na Slovensku slúžili len na odchyt zvierat, nie ako náhrada za domov, pretože každý si zaslúži mať milujúcu rodinu. Tak vás veľmi prosím, ak máte záujem o nejaké zvieratko, najprv navštívte útulok alebo si pozrite stránky na Facebooku, kde určite nájdete svoju spriaznenú štvornohú dušu. A ak by ste mali záujem pomôcť útulku vo vašom okolí, stačí, ak tam prídete, vyvenčíte psíkov, dáte im kúsok svojho času a lásky, ukážete im, že ľudia vedia byť aj dobrí, prinesiete tam granule alebo potrebné veci tak ako my s ľudskou a spolu s Vicky. A musím povedať, že som veľmi šťastná, že sa naskytla takáto príležitosť priniesť do útulku tuláčik 400 kg granul, pretože bez tejto možnosti by sme im mohli priniesť iba pár kilogramov a takto sme im pomohli na najmenej pol roka dopredu. Útulky potrebujú pomoc po celý rok, nie len v predvianočnom čase. Ak nepomôžeme my, tak kto? Bohužiaľ, Slovensko je jedným z najväčších vyvážateľov zvierat a zároveň naše zákony nepomáhajú ani zvieratám a ani samotným útulkom. Je tu veľa vecí, ktoré treba zmeniť a ja som pripravená za ne bojovať. Treba však informovať svoje okolie, čo môžu ľudia spôsobiť podporou množiteľov alebo nedostatočným opatrením svojho zvieraťa. Ak máte záujem o túto tému, nájdete si informácie na internete a šírte osvetu vo svojom okolí. Hlavne ak bývate na dedinách alebo v menších mestách, kde sa bohužiaľ veľakrát správajú k zvieratám ako k neživému majetku. Samozrejme, nie na každého to platí a o to viac cením ľudí, ktorí sú empatickí a chápu tieto veci. Nechcem, aby toto video vyznelo nejako smutne, práve naopak chcela by som im veľmi veľa pomôcť. Takže na záver vám poskytujem takú krásnu, milú, peknú súku, ktorá dúfam, že vám vyčarí úsmev na tvári. Ak si kúpite teda nejaký merch z ich stánku, tak vyzbierame peniažky, pôjdu na nejakú organizáciu v danom meste, kde sa nachádzame akurát. A ja si myslím, že to je veľmi milé. A ešte, že vraj to majú zdvojnásobiť tú cenu, takže cením, že pomáhajú touto cestou aj ľuďom, ktorí to potrebujú. To som ja, keď som mala 10-15 rokov dozadu. Oprava, tá fotka má 17 rokov. A to je kamión.